osobná životná skúsenosť bola tým, čo ma viedlo k vydávaniu dvojazyčných kníh o Slovensku. Počas môjho pobytu v zahraničí som pociťovala potrebu ponúknuť čitateľom knihy, ktoré v nich budú budovať pozitívny vzťah k našej domovine. Prostredníctvom kníh chcem dať všetkým generáciám nástroj, ktorý ich zmysluplnými aktivitami spojí, nech bývajú kdekoľvek, na Slovensku alebo v zahraničí. Chcem motivovať ľudí, aby sa sami stali aktívnymi a vybrali sa spoločne s blízkymi po stopách hlavných hrdinov z knihy. Som toho názoru, že každý človek by mal poznať svoj pôvod, kultúru a svoje korene. Práve k takémuto poznaniu by mali viesť naše knihy, ktoré mapujú slovenské kultúrne a historické dedičstvo či pamiatky. Naše publikácie sú inšpirované skutočnými zážitkami, ktoré sa z fotografickej podoby premenia do nádherných knižných ilustrácií. Najväčším motivátorom, ktorý ma v mojej práci ženie vpred, sú práve detičky, ktoré za mnou samé chodia s ďakovnými slovami, že im spoločné stretnutie venované našim príbehom dalo veľa a obohatilo ich. Prostredníctvom kampane by som rada šírila povedomie o knihách Slovensko krajina plná tajomstiev a oslovila vás, potenciálnych prispievateľov, aby ste sa stali súčasťou tohto projektu. Aj vďaka vašim príspevkom bude možné dať knihe s podtitulom Život na koľajniciach tlačenú podobu a sprístupniť tak nové dobrodružstvá množstvu mladých a zvedavých čitateľov. Verím, že nejednému z nich poskytne táto kniha skvelý tip na prázdninové cestovanie vlakom a objavovanie krás Slovenska.